Fontány vnímam primárne ako súčasť verejného priestoru, ako do istej miery umeleckú súčasť verejného priestoru, niečo, čo môže výrazne kultivovať mesto. A teda okrem nejakých ako keby funkcií možno takých tých klimatických ochladzovacích, tak si myslím, že majú aj veľmi výraznú estetickú funkciu a hodnotu. Aj keď si myslím, že u nás málo sa bavíme o práve tom, kto stojí za tými fontánami, kto je ich tvorcom, prípadne o nejakom novom umiestňovaní fontán ako práve nástroji rozvoja nejakej estetickej hodnoty mesta. A zároveň myslím si, že to je len taký odraz väčšej témy, ako sa nevieme vysporiadať s istým komunistickým dedičstvom, ktorý tu vo verejnom priestore máme a možno aj niektoré fontány vlastne ako majú istý nános ideologický a vlastne otvára to otázku, čo s nimi do budúcnosti. A v súčasnosti fontána na námestí Slobody prechádza teda rekonštrukciou a to je dobrý príklad nejakého ambivalentného námestia zaseknutého v čase, s ktorým sme ešte ako keby nedokázali si poradiť a nájsť odpoveď, aká má byť budúca funkcia námestia, ktoré má v sebe jedno z najsilnejších slov pre demokraciu a to je sloboda. No fontány, ja mám strašne rád fontány, ale už nie som bratislavčan, čiže v Stupave tých fontán veľa nemáme, ale fontány sú strašne krásny doplnok mesta, všetky by mali fungovať ideálne. Najlepšie sú podľa mňa fontány, ktoré vystreľujú vodu a deti môžu pod nimi sa naháňať s tou vodou a podliezať tie všelijaké prúdy vody. A máš aj nejaký konkrétny zážitok s fontánou Milučka? S fontánou, keď hovoríš o Milučkej fontáne, tak s ňou mám, lebo pamätám si, že som Závojová, to som vtedy nemohol vedieť. Malý som bol a dostal som na Vianoce takú sivú loď, taký krížnik s delami a malo to vrtulu žltú, tak sme ju išli akože vyskúšať. Nebola diaľkové, iba také, že dáš baterku a loď ide. No a to sa nám presne stalo, dali sme do fontány baterku, teda loď a ona sa rozbehla smerom do fontány. A ja som ostal bez lode a loď tam akože niekde začala krúžiť, takže som bol v panike a viac si nepamätám, loď som potom získal naspäť, ale bolo to také zdesenie z tej obrovskej vodnej plochy, to je ten môj zážitok. Fontány mám samozrejme rád, hlavne keď ma pritiahnu svojim nejakým jedinečným dizajnom alebo skôr hravým, keďže mi spôsobia veľmi pekných spomienok, ktorých proste mám a z toho sa teším. Takže milujem fontány. Počúvate podcast Oči do Korán, ktorý vám bude prinášať rozhovory o umeleckých dielach. Tento podcast vznikol vďaka spolupráci s Galériou mesta Bratislavy, ktorá poskytuje diela zo svojich zbierok a aktuálnych výstav. V úvode ste mali možnosť počuť opis diela od náhodne oslovených ľudí, neskôr nám o ňom porozpráva samotný autor, autorka alebo teoretik umenia. Moje meno je Monika Pasko-Mikišková a budem vás prevádzať týmto dobrodružstvom spoznávania umenia. Dnešný podcast bude trochu iný ako ostatné. Vnimočne sa neodvoláva na dielo v zbierke galérie, ale na tému, ktorej by sa galéria z dlhodobého hľadiska chcela venovať, a to je umenie vo verejnom priestore. Prednedávnom sa uskutočnila prvá prednáška z cyklu Prechádzky mestom v parku Andreja Hlinku v Ružinove. Park je už takmer ikonickým dielom architekta Ferdinanda Milučkého. Architekt Milučky v ňom veľmi citlivým spôsobom využívajúc zvlnenia, vyvýšeniny, zárezy do terénu navrhol betónovú architektúru určenú na oddych. Dominantným prvkom sa stala závojová fontána, ktorú vytvoril v spolupráci s umelcom Vachalkom. Pri fontánach v tomto diele podcastu ako letnej téme sa stržíme. Mojou hostkou je dnes historička umenia Zoja Dropová, ktorú vítam v štúdiu. Vítaj, Ďakujem. Zoja, moja prvá otázka bude tak trošku mimo fachu. Zaujíma ma, keďže dnešnou témou budú fontány, aká je primárna funkcia fontán? Prečo si ich v mestách staviame? No, tak ešte raz ďakujem za pozvanie do tejto debaty. K tým fontánam by možno bolo dobre vrátiť sa k latinskému koreniu pomenovania fontána, a to je fons, čo znamená prameň. A od toho sa vlastne odvíjala aj ich funkcia a odvíja dodnes, pretože fontány, tak ako ich poznáme dnes, vznikli jednak vlastne z rôznych
prameňov, s pitnou vodou, ktoré sa nachádzali v mestách a boli súčasťou vlastne verejného priestoru a často, keďže si ľudia uvedomovali ich dôležitosť, tak boli rôznym spôsobom nielen technicky upravované, aby sa dalo k pitnej vode alebo užitkovej vode dostať, ale získavali aj nejaké umelecké stvárnenie. Poznáme kašny, neviem, čo je to správne slovenské slovo, ktoré boli vlastne umeleckým stvárnením pre zdroj pitnej vody, čiže ľudia to miesto dobre poznali a mali tieto kašny alebo rôzne druhy studní, pitných fontánok starších alebo prameňov, kam si chodili naberať vodu, tak boli stvárnené sochársky, architektonicky. Ako príklad môžem povedať napríklad ženu s džbánom, ktorá sa nachádza na Františkanskom námestí, kde ten džbán bol vlastne upravený tak, aby sa dala tam aj naberať voda, alebo z tej nádrže, vlastne z tej kašny aj nejaká užitková voda a tak ďalej. Takže ten jeden význam tých fontán bol vlastne, že vznikli z praktického dôvodu, ale dali im ľudia aj nejakú estetickú podobu. Ďalšia podoba fontán bola taká, dalo by sa povedať, že luxusnejšia, pretože boli fontány často súčasťou rôznych buď átrií, treba ešte v antických domoch, alebo záhrad barokových a ďalších, kde už tie fontány boli vyslovene robené ako súčasť nejakého širšieho umeleckého konceptu, ale tieto vlastne neboli prístupné každému. Ale vlastne v našom období, už v 20. storočí, alebo aj v 19. a v súčasnosti sa vlastne tieto veci istým spôsobom spájajú, pretože máme napríklad v Bratislave aj historické doklady aj tých kašien a rôznych pitných fontánok, takých, ktoré boli prístupné vlastne pre všetkých. A zároveň máme aj verejné parky a záhrady alebo rôzne iné miesta vo verejnom priestore, kde sa tieto fontány vytvárali v rôznych obdobiach. Využívame ich stále na ten účel. Dá sa mi, že teraz akoby tá ich primárna funkcia je taká opomínaná. Ľudia už im nevenujú takú pozornosť. Ono to možno záleží od toho, že čo presne si pod tou fontánou predstavujeme a čo od nej očakávame, pretože pod fontány v rámci verejného priestoru tak zaraďujeme v rámci nejakej spoločnej terminológie alebo kategorizácie od pitných fontánok, ktoré boli stvárnené aj vytvárnené v 20. storočí, v 21. cez rôzne iné vodné prvky. Nie vždycky je to typická fontána, že tá voda strieka, ale sú tu rôzne kaskády napríklad alebo tak. Čiže je tu aj tá funkcia, že tej dostupnosti, tej pitnej vody pre ľudí v týchto horúčavách je to veľmi dôležité, že v meste máme pomerne dosť, v Bratislave pomerne dosť tých pitných fontánok. No a zároveň je tu aj tá funkcia vlastne estetická a v súčasnom období tá voda v meste je veľmi dôležitá kvôli ochladzovaniu, kvôli zlepšeniu ovzdušia. Takže si skôr myslím, že úloha fontán aj týchto pitných fontánok bude vzrastať, len je otázka, že akým spôsobom sa bude v nich manažovať voda vlastne, aby sa nemínala zbytočne. A boli v minulosti povolené napríklad kúpanie sa vo fontánach? Máš o tom nejakú vedomosť, že teraz to aj asi zakázané? Ľudia sa nekúpujú vo fontánach? No teraz je to tak, že v niektorých fontánach je samozrejme zakázané, ktoré sú, ja neviem, aj pamiatky alebo tak, ale vieme, že pribúdajú rôzne vodné prvky, ktoré tiež medzi fontány zaraďujeme, že tá voda strieka z tej roviny, že nie sú tam nejaké múriky. Takýmto spôsobom by mala onedlho fungovať vlastne aj fontána na námestí Slobody, kde jednak sa obnovuje ten obrovský kvet, ale vlastne tie bývalé bazény fontány by mali byť pochôdzne. A podobné nájdeme vo viacerých aj novších projektoch, že vlastne tá voda je nejakým spôsobom prístupná, že sa tam dá chodiť, len tam musí byť potom nejaká protišmiková úprava a tiež aj tá voda by mala byť nejakým spôsobom upravená, tak aby nebola zdraviu škodlivá. Takže toto je, myslím, že taký dosť výrazný trend, že viaceré aj staršie fontány alebo povrchy, rôzne námestia a tak sa do nich dáva tento vodný prvok tak, že aby bol prístupný vlastne pre verejnosť. Je také niečo aj v Lamači na námestí a v ďalších lokalitách. Vrátime sa teraz k spomínanému parku Andreja Hlinku v Ružinove.
Závojová fontána, ktorá je tam, je podľa mňa jedna z najkrajších fontán, ktorú v meste máme. Má minimalistický tvar, sú to také dva roztvárajúce sa oblúky, z ktorých steká voda a vytvára tak vlastne vodný závoj. Jej okolie poskytuje dostatok priestoru aj na väčšie podujatia, čím sa možno odhaluje jej možná minulá reprezentatívna funkcia. A v tejto súvislosti ma zaujíma, ako vieme rozlíšiť kvalitné modernistické dielo fontánu od diela totalitného poplatného doba. No, toto je taká celkom zložitá otázka, alebo zauzlená, pretože myslím si, že práve fontány a ich tvorcovia mali istým spôsobom to ľahšie, alebo ako to povedať, že nemuseli až tak veľmi riešiť tú politickú funkciu. To sa týkalo skôr nejakých pomníkov, pamätníkov a tak ďalej. A fontány tým, že je tam dôležitá tá dekoratívna funkcia, vlastne ten pohyb tej vody a veľmi dôležité je dobré technické riešenie, aby fungovala, tak vlastne často sa vlastne viac aj financií, povedzme, aj pozornosti pri projekte venovala práve tomuto, že aby tie fontány boli funkčné a vlastne ani neviem, že či sa robila nejaká fontána na počesť nejakého politika, alebo ako by som to povedala. A práve v tom Ružinovskom parku je to veľmi dobré vidieť, a keď sme tam robili aj komentovanú vychádzku nedávno, tak sme sa o tom rozprávali, že Ferdinand Milučky bol veľmi dôkladne premýšľajúci architekt, veľa uvažoval o kompozícii, o prevádzke a práve v tomto Ružinovskom parku sa mu podarilo veľmi dobre oddeliť tú politickú časť so sochou politika, ktorá je prevádzkovo vlastne oddelená, aj vizuálne je oddelená od tej relaxačnej časti, jednak od tej závojovej fontány, kde je aj pódium vlastne a väčšie také amfiteátrové sedenie. A na tomto pracoval s pánom sochárom Jozefom Vachalkom a takisto menšia fontána, ktorá je smerom už k Ružinovskej nemocnici Vejárová, tak takisto vlastne sa tam nachádza aj sedenie, aj tá voda a teraz je tam socha, v neskoršom období bola dodaná, ktorou sa vlastne narušil ten Milučkého koncept. Takže, pretože ono tam uvažoval veľmi prakticky, že oddeliť to nejaké politické alebo ceremoniálne od toho relaxačného a vlastne od tej úlohy parku ako miesta pre nejaké posedenie, prechádzky a tak ďalej. Tak si povedzme teda niečo viacej k tomu konceptu samotnému toho parku. No tak pán architekt... Čom je výnimočný možno ten dizajn, ktorý tam je? Tu by som možno trošku parafrazovala, čo povedal pán architekt vlastne, alebo čo napísal na konci 70. rokov, keď park bol vlastne zrealizovaný. A ešte vtedy nevyzeral tak ako teraz, lebo tam nebola vzrastlá zeleň. Ale on sám vlastne to vtedy komentoval, že si je vedomý, že dostal mimoriadnu príležitosť urobiť obrovské, vlastne na veľkej ploche takýto lineárny park, kde mohol vyriešiť všetko od základov. To znamená celkovú koncepciu, materiály, jednoducho celú tú prevádzku toho parku priečne i pozdĺžne. Uvažoval o tom, ako tie oddychové priestory vlastne istým spôsobom odizolovať od hluku hlavnej cesty, po ktorej teraz chodia aj električky, autobusy, je tam veľká doprava, takže v tomto bol veľmi prezieravý. A zároveň ten park rozdelil na také úseky, ako už som spomínala, že oddelil ceremoniály a potom vlastne tú oddychovú funkciu a také urobil priestory také verejnejšie, povedzme, že hlučnejšie. A potom aj také zákutia, kde bolo možné si posedieť vlastne v tichu, by sa dalo povedať, alebo takého intimnejšieho druhu. No a povolal si vlastne k spolupráci ľudí, ktorých dobre poznal. Okrem Jozefa Vachalka to bola ešte pani manželka Ferdinanda Milučkého, Julia Kunovská, známa aj dizajnerka. No a podarilo sa im, myslím, urobiť také veľmi dielo, ktoré je veľmi komplexné a napriek tomu, že už sa v tom parku za tie roky robili rôzne nie práve vhodné úpravy, tam, kde chcel
pán architekt nechať viditeľné šalovanie betónové, tak sa to v neskorších dobách hrozne natieralo. Nie sú tam už pôvodné lavičky, ktoré tam boli, sú tam iné, na ktoré sa občas aj obyvatelia sťažujú, že je ich málo a že sa nesedí veľmi dobre tam okolo tých amfiteátrov. Ale napriek tomu, že vlastne tie nejaké sekundárne úpravy alebo čiastkové sa tam robili, tak ten park vlastne stále je v ňom cítiť ten silný koncept Milučkého a takto on pracoval vlastne so všetkými svojimi dielami. Našťastie už teda 2 z nich sú národné kultúrne pamiatky. Práve tam som mierila, že veľa vlastne z týchto diel vo verejnom priestore, ktoré vznikli počas minulého režimu, sú teda pochopiteľne sú staršie, ale niektoré sú veľmi kvalitné a sú teda hodné toho zachovania. A najbližšie vlastne možno roky by im bolo treba akoby venovať nejakú pozornosť, nejakú potrebnú odbornú obnovu. Čo si máme teda predstaviť pod pojmom nejaká odborná obnova, alebo ako si to ty ako vlastne odborník predstavuješ? Odborná obnova je veľmi dôležitá vec, ale myslím, že ešte dôležitejšia vec je od začiatku priebežná odborná údržba. Pretože pri mnohých dielach, a týka sa to nie len fontán, ale aj umeleckých diel, kultúrnych pamiatok, čohokoľvek. A pri tých fontánach je to veľmi viditeľné, že tie, ktoré sa neudržiavajú pravidelne alebo neudržiavali trebárs po dokončení, boli z rôznych dôvodov ponechané, že boli vypnuté, nejaký čas nefungovali a keď nefungovali, tak sa na ne potom zabudlo. Máme po meste viaceré fontány, ktoré sú nefunkčné, ale dajú sa ešte nájsť z nich vlastne bazény. Trebárs v Karlovej Vsi je fontána, ktorá je prekrytá doskami a kedysi fungovala vlastne v tej časti, ako je obchodný dom Centrum. No a pokiaľ nefunguje táto priebežná údržba, ale naozaj odborná, to znamená, že sa to nemôže robiť tak, že sa to nejako len natrie alebo zaflekuje, aby som také slangové slovo použila, ale je potrebné vlastne sa priebežne starať a rešpektovať aj určité autorské koncepty, pretože o to vlastne ide, že sa treba vrátiť vždy k tomu, že ako to ten autor zamýšľal a nerobiť tam do toho nejaké amatérske zásahy, povedzme, alebo tak. Samozrejme. To znamená, že keď niekde je použitý kameň a chýba tam kachlička kamenná, tak ju treba nahradiť rovnakým materiálom. Áno, treba to dohľadať a vlastne najlepšie je pátrať po tom pôvodnom projekte alebo konzultovať to s autorom, veď mnohí aj zo starších fontán zo 60. rokov alebo 70. tak ešte tí autori žijú, takže je dobre to prejsť s nimi, to je jedna vec. A pokiaľ ide o tú údržbu a odbornú obnovu, tak vlastne najlepšie je privolať si na konzultáciu odborne spôsobilú osobu, to znamená reštaurátora, konzervátora, ktorý je odborníkom na prácu s konkrétnym materiálom, či je to kov, či je to kameň, ja neviem, tie mozaiky, máme fontány rôzne aj so sklom napríklad sú a tak, takže vždycky dobré vlastne urobiť nejaký odborný posudok a naozaj to konzultovať s človekom, ktorý tomu rozumie. Na to máme komoru reštaurátorov, ktorá vlastne má zoznamy týchto odborne spôsobilých osôb a s nimi sa dá aj spolupracovať a vtedy môže aj keď sa robí nejaká komplexná obnova a treba meniť nejaké technické veci, aby bola menšia spotreba vody, tak je dobre dať dokopy tých technikov vlastne vždy s nejakým tým konzervátorom a pokiaľ možno s autorom, aby ostal ten koncept zachovaný a aby sa prípadne odsúhlasili nejaké zmeny. No ale naozaj je dôležité držať sa tých pôvodných materiálov, pôvodných farieb, pretože sme svedkami toho, že mnohé fontány, aj ktoré neboli natreté napríklad takoutou modrou bazénovou farbou, tak sa z praktických dôvodov teraz natierajú, ale pôvodne boli napríklad aj tie vnútra tých nádrží fontán vyložené mozaikou trebárs alebo nejakým kameňom a už potom ten objekt vyzerá inak. Takže najdôležitejšia je ale tá priebežná údržba, aby sa neriešili potom havarijné stavy, lebo to stojí viacej peňazí a logicky. A to sa týka vlastne akýchkoľvek umeleckých diel, architektúry, čohokoľvek. Áno. Počet fontán v minulom režime značne teda ovplyvnila vyhláška v stavebnom zákone, ktorá určovala investíciu do umenia v rámci rozpočtov stavieb. A v súčasnosti takýto zákon nemáme. Vznik nových fontán je zriedkavejší.
Vedela by si nám povedať nejaký dobrý príklad z praxe v súčasnosti? Vznikli nejaké pekné fontány v nedávnej dobe? No, ja by som možno ešte najprv niečo povedala k tej vyhláške alebo k tej tzv. Hlave 5, o ktorej sa dosť často hovorí a niekedy je to taká trošku ako mýtická záležitosť, pretože treba si uvedomiť, že tá vyhláška bola vydaná v roku 1966 a máme aj v Bratislave pomerne dosť vytvorených diel, vrátane fontán, ktoré vznikli už dávnejšie predtým. Takže skôr išlo o to, že ako architekti pristupovali k spolupráci s výtvarníkmi už pred vydaním nejakých vyhlášok. Samozrejme, že rôzne krajiny, rôzne mestá majú nejaké spôsoby podpory umenia vo verejnom priestore, ale jednoducho nejde tu len o to, že či sa naplní nejaká vyhláška, ale ide o to, že už sa robili vlastne fontány aj pred jej vydaním a nielen fontány, ale diela vlastne súvisiace so stavbami. A tu by som trošku spomenula jeden rozhovor s pánom architektom Skočekom, ktorý bol uverejnený v časopise Projekt, kde pán architekt Skoček hovoril, že jednoducho oni ako keby ich ateliér uvažovali od začiatku projektu, tak rátali s výtvarnými dielami a spolupracovali s výtvarníkmi. A či to bolo pred vyhláškou alebo po vyhláške, teraz to hovorím trošku zjednodušene, ale že proste mali takýto prístup, videli to v zahraničí, bolo to súčasťou nejakého ich názoru umeleckého, architektonického, že to výtvarné dielo má byť, už sa s ním má rátať v začiatku a nie, že sa niekedy podľa vyhlášky dolepilo niečo na stavbu, že sa tam dalo dodatočne, len aby sa naplnila litera zákona. A vlastne práve napríklad architekti Konšek, Skoček, Titl boli v tomto veľmi príkladní. Ono je to skôr o nejakom takom prístupe, že aj v súčasnej dobe sú architekti alebo aj investori, povedzme, ktorí vopred uvažujú o tom, že aby tie stavby, treba keď je nejaké nákupné centrum alebo tak aby mali aj nejaký ten bonus v podobe tej fontány alebo nejakého diela, ktoré je prístupné širokej verejnosti. No a teraz vlastne k tým súčasným, napriek tomu, že fontán alebo vôbec takýchto diel vzniká o čosi možno menej ako v časoch socializmu, tak povedala by som možno jeden dobrý príklad, ktorý je aj verejne prístupný, a to je Bratislavská vodárenská záhrada. Tu projektoval pán architekt Ivan Jarina takým veľmi premysleným spôsobom. On to nazýval aj, že pomalá architektúra, že uvažoval o tom priestore pri Karloveskom ramene, ako súvisí s históriou Bratislavy, s vodárňami, s okolitou prírodou a tak ďalej. No a vo vodárenskej záhrade sa nachádza vlastne taká veľmi zaujímavá, pomerne malá fontána. Fontána je vlastne malá, ale je tam v okolí taká kaskáda, ktorá je, a to veľmi oceňujem, ktorá je vlastne zaujímavá aj vtedy, keď tam nie je voda, pretože sú tam veľmi pekné materiály použité, čiže tá fontána ako dielo funguje aj v zime, keď nie je voda. No a sú tam rôzne také stupne, kde je vidieť, ako tá voda vlastne padá tou kaskádou, cirkuluje tam, uprostred je ostrovček a je to také veľmi príjemné miesto, kde všetky deti asi, ktoré zamieria tam, tak hneď si tú fontánu všimnú. A čo je dôležité pri fontánach, čo možno stojí aj za pripomenutie, že okrem toho vizuálneho efektu a nejakého takého, že cítime, že povedzme tá fontána niečo ochladzuje, tak veľmi zaujímavý je aj efekt akustický, že počujeme tú vodu a mnohé fontány, napríklad práve aj táto vo vodárenskej záhrade, má taký zvláštny zvuk, že to každého upúta, aj keď tú fontánu nevidí. O kúsok ďalej na Jurigovom námestí v Karlovej Vsi, ktoré sa ide rekonštruovať, tak je fontána, ktorá má podobu takých steel pans vlastne, ktoré tiež boli ako keby vyladené, že keď človek zavrel oči, tak počul aj ten zvuk tej vody, ktorá dopadala na určité konkrétne miesto. No, aby som sa vrátila ešte k tej vodárenskej záhrade. Vlastne aj ten materiál. Aj ten materiál, áno, že niekedy to ľudia neuvedomia, lebo časom sa treba tie kovové súčasti nejako pokrčili, alebo nejaký vandal ich poničil, ale jednoducho, že bolo to pre všetky zmysly, dalo by sa povedať. No a vlastne v tej vodárenskej záhrade, tak tam okrem týchto nových prvkov pri tej fontáne, ktorú som spomínala, tej novšej, tak je aj taká menšia rozhľadňa.
a našlo sa tam miesto vlastne aj pre repliku historickej fontány od Quimajera, ktorá bola predtým pred bývalou Lanfranconiho vilou. Bola tam vlastne urobený okolo nej aj nový bazén a upravené okolie. Toto je fontána, ktorá vlastne funguje po celý rok. Že je tam nejaké technické riešenie, ktoré umožňuje, že aj keď vo fontáne voda zamrzne v tom bazéne, tak tá fontána stále strieka. No a ešte sa tam vlastne vzhľadom k tej histórii bratislavskej, tak sa tam našlo miesto aj pre rôzne už nefunkčné, odložené pitné fontánky staršie, alebo aspoň ich súčasti, ktoré boli dané znova do prevádzky, alebo sú tam aspoň vystavené, aby si to ľudia mohli pozrieť. Takže, a toto dávam do pozornosti, pretože je to vlastne verejný priestor, kde sa dá chodiť v zime, v lete. Áno, aj náš obľúbený s rodinou. Áno, takže sú aj také, vlastne boli aj viaceré projekty rôznych obchodných centier a tak ďalej, kde boli fontány súčasťou, alebo rôzne aj tie pitné fontánky, z ktorých voda tiekla potom do nejakého bazénika a tak, ale trošku som sklamaná, že som zistila, že oproti tým pôvodným projektom, čo boli medzi tými prvými vlastne veľkými nákupnými centrami, ktoré sa stavali, tak už sa to dosť pozmenilo, takže niekde sa tie exteriérové časti zrušili alebo nie sú udržiavané, čo si myslím, že je škoda. No ale asi mali na to tí vlastníci nejaké svoje dôvody. Takže keby sme to mali tak ako zhrnúť, tak vždy je dôležité vlastne prihliadať na ten autorský zámer pôvodný a držať sa ho teda v najväčšej možnej miere, aké sme teda schopní. Hej. A v súčasnej dobe myslím si, že bude čoraz dôležitejšie, alebo už aj je, uvažovať o tom vodnom prvku v meste. Teda jednak tá pitná voda, ako sme spomínali, a jednak ten ochladzujúci efekt fontány a nejaké to osvieženie, tá rosa, ktorá sa okolo fontán, alebo tá hmla vodná, ktorá okolo tých fontán vzniká, ale zároveň o tom, že ako šetriť vodou. Čiže dôležité bude uvažovať okrem... To som sa chcela opýtať, že možno z toho ekologického hľadiska tej fontány možno nie sú až také v budúcnosti. Ale myslím si, že lebo vo väčšine fontán vlastne voda cirkuluje, takže myslím si, že sa dá, že existujú spôsoby, ako sa toto dá vyriešiť, aby sa to vodou ušetrilo, ale zároveň, lebo ten ochladzovací efekt je veľmi výrazný a je to vidieť napríklad v centre mesta, že či turisti, ktokoľvek, kto tam ide, tak automaticky nejako k tým fontánam zamieri, že proste je to chladnejšie a ten prvok tej vody je veľmi príjemný a atraktívny. Takže asi týmto spôsobom bude treba ďalej uvažovať v spolupráci dizajnérov, technológov, ako nájsť ten vhodný balans medzi tým umením a technológiou. Ale to je zaujímavá výzva, myslím, do budúcnosti. Keď teda spomíname ekológiu a možno recyklovanie nejakých materiálov, pokiaľ sa aj renovuje nejaký objekt, je možné možno k nemu pristupovať nejako šetrnejšie, teda k tomu materiálu, ktorý bol použitý a pôvodný. A aj keď sa zrovna možno nepoužije v tom novom projekte a chcú ho nahradiť niečím, tak sa dá použiť potom ten materiál starý na niečo iné. Neviem, či je to teraz zaužívaná prax, či sa to často robí, či ten starý sa niekde odkladá a používa na nejaké iné projekty, alebo ide, povedzme, už do smetia. Máš nejakú skúsenosť s týmto? Myslím, že toto je trend, ktorý sa bude musieť vlastne uplatňovať častejšie, aby sa naozaj materiálom neplytvalo, ale opäť sa treba vrátiť k tomu odbornému zhodnoteniu, aby sa vlastne vopred vedelo povedať pred nejakým takým projektom, že čo z tých existujúcich materiálov je použiteľné, čo sa dá nejakým spôsobom zrepasovať, zrenovovať a čo nie, pretože máme v Bratislave mnoho fontán, ktoré majú napríklad travertínové obklady bazénikov alebo mozaiky, ale nie vždy sa to dá úplne nahradiť alebo dorobiť, aj keď toho travertínu to máme pomerne veľa. Zo zahraničia poznáme už rôzne také
projekty reuse, kde sa zbierajú materiály z rôznych stavieb, aby som to tak povedala, použité, ktorým sa vie nájsť nejaké nové využitie. Čiže toto by možno bola jedna z ciest, že keď sa niečo už musí búrať, tak aby sa ten materiál iba nepodrvil a nedal niekde na skladku alebo nepoužil na výstavbu diaľnice, ale aby bolo možné ho využiť nejakým ekologickejším a trebárs aj umeleckým spôsobom. A takýchto prípadov máme viacej zo zahraničia. Poznáme napríklad z Belgicka. Je tam firma alebo ateliér, ktorí sa venujú práve tomuto, že sa snažia všetky materiály, ktoré pri búracích prácach neboli použiteľné. Je to štúdio Rotor sa volá, ale poznáme už také aj z iných krajín, ale tento Rotor je, myslím, že v tomto naozaj líder. Aj predstaviteľ Rotora mal tu pred niekoľkými rokmi prednášku na Vysokej škole výtvarných umení, veľmi inšpiratívnu, no kde vlastne dokážu, nechcem povedať, že 100%, ale veľké množstvo toho, čo sa predtým považovalo za odpad, tak nejakým spôsobom znova použiť. Treba na toto teraco, alebo dokážu vyčistiť, zrepasovať aj rôzne keramické obklady, keramické dlážby, dokonca aj dizajnové prvky staršie a tak. Takže je to tiež istý spôsob, akým treba uvažovať do budúcnosti. No, lebo asi sa zachrániť nedá všetko. Čiže najprv snažiť sa zachrániť a odborne skonzultovať a čo sa zachrániť dá, sa zachráni a čo nie, tak vždy sa tomu dá nájsť nejaké využitie nové. A toto myslím si, že je veľmi zaujímavý prístup a máme sa čo učiť, ale už tie prvé príklady tu vlastne máme. Takže. Určite. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. To bola vlastne posledná otázka moja. Teším sa niekedy v budúcnosti. Ďakujem.